prezradil Rudolf Huliak. Toto nie sú konšpirácie, ale on o tom verejne hovorí. Ja som to ešte nikdy nepočul z úst slovenského politika. Tak otvorene a verejne hovorí o tom, že chce trafiku, ako to robí Rudolf Huliak. Veď po tom všetkom, keď deklarovali, že oni vlastne nič nechcú a nechcú žiadne teplé miestečka, žiadne fleky, prišiel s tým, že on chce ministerstvo. A tu chcem našich divákov upozorniť, že toto ešte nikdy nikto nepovedal. Už som počul to, že niekto chce byť ministrom, alebo chce nominovať ministra. Ale že by chcel celé ministerstvo, tak toto nie. A toto mne už vyslovene smrdí. Rudolf Huliak robí také kotrmelce, aké sa v slovenskej politike málo kedy vidia. Keď si spomeniete úplne ten začiatok toho, ako sa celá táto kauza okolo Národnej koalície Rudolfa Huliaka vyvíjala, tak na začiatku bolo len to, že chceli mať svoj názov v názve poslaneckého klubu strany SNS. Ak nebolo im vyhovené, začali stupňovať svoje požiadavky a dospeli až do štádia, že na jeden deň zablokovali Národnú radu. A ja sa pýtam, ak voliči, ktorí volili koalíciu, volili SNS, volili Rudolfa Huliaka na kandidátke SNS, chceli mať pokoj, deklarovaný kľud. Nechceli vidieť hádky, nechceli vidieť žabomyšie vojny medzi politikmi, ale chceli vidieť reálne výsledky riešenia ich problémov. Tak Rudolf Huliak im to preškrtol a robí to isté, čo robil Sulík s Matovičom. Budovať značku, tak ako to oni najprv povedali, sa dá aj v rámci poslaneckého klubu. Veď kto im bránil v tom, aby predkladali zákony v trojici ako národná koalícia? Kto im bránil v tom, aby robili tlačovky ako národná koalícia? Kto im bránil v tom, aby vydávali tlačové správy ako národná koalícia? A kto im bránil v tom, aby svoje iniciatívy predkladali koaličnej rade? No, ja si myslím, že nikto. A preto za tým treba hľadať niečo úplne. To, že to nebola náhoda, potvrdil aj po sneme v Očovej, keď sa vyjadril, že tak keď teda mu nedajú ministerstvo životného prostredia, to preto ho zdôrazňujem, lebo toto nikdy nikto nepovedal, že on chce ministerstvo, tak mu bude stačiť aj ministerstvo športu a cestovného ruchu, ale s typosom. Tak nech sa na mňa nikto nehnevá, toto je žiadosť o volebnú korupciu v priamom prenose, toto čo robí. Pretože všetci vieme, že v Typose je strašne veľa peňazí a Typos je veľmi solventnou štátnou firmou, cez ktorú sa dajú sponzorovať mnohé aktivity. A on to chce, čiže on nechce podiel na moci, on chce podiel na rozdávaní peňazí. A toto je veľmi nebezpečná hra a myslím si, že z ňou nedosiahne Rudolf Huliak vôbec nič.